Či sledujete v dnešnej dobe televíziu, alebo ju práve nahradil internet, čo sa týka sledovania nejakých programov? No... No, skúste povedať, pozerám televízor, čo pozeráte najčastejšie? No, ja väčšinou som na tom internete, ale tie staršie filmy, čo sú, tak dávajú práve v televízii, tak dobre je si tak pozrieť na staré časy. Čo tak v internete, na internete najčastejšie sledujete? Je tam aj archív, sú tam asi rôzne online seriály? No, no väčšinou tie novinky, čo sú, a aj tie zahraničné, tie, čo sú také nezvyčajné. Skúste to, nejaký žáner, aký to je? No, napríklad fantasy, a aj, no, animáky. Jasné. A ešte, aké sú... Koľko času asi tak trávite sledovaním týchto seriálov na internete? No, iba chvíľu, potom väčšinou učenie a... Lebo ono väčšinou, že idem sa učiť, ale ešte si pozriem tento seriál a ešte tento a tento. Aj u vás je to tak? No, sem tam, keď mám voľný čas. Niekedy sa to dá, že sa to z niekoľko z hodiny sú zrazu 4 hodiny, že? No, keď zíde čas, tak... Že, či ešte sledujete televíziu, alebo ju už nahradili iné, ako internet? Nie, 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 len televíziu. No, internet ako taký mobile, tak myslím. No, veľa ľudí dnes, hlavne tí mladí, sledujú seriály online a takto. Už ste aj vy niečo sledovali cez internet? Viete čo, nie. Seriály, filmy, nič, len keď takto si niečo pozerám, alebo nejak tak. No a koľko času asi tak trávite denne sledovaním televízie? Aký žáner najčastejšie? Ja som dôchodca. A väčšinou kriminálky, no. Kriminálne príbehy, také. Už tieto nejaké, čo sú to tie sitcomy, to ma vonkoncom nebaví. A čo šport? Väčšina chlapov práve aj ten šport si pozrie? Je, no to bolo za mladá. Už som starý na to, aby som šport sledoval. Takže šport len akurát slovenskú hádzanmu, keď sa podarí. Alebo yoga pri poháriku, výdrž. A máme dostatok takých dobrých kriminálok na Slovensku? Už tak na Slovensku, ale aj zahraničné naše. Naše nie, Boh vie čo. Naše kriminálky, čo sledujem takto. A vieme vymenovať konkrétne, ktoré to sú? No, tak mne sa páčila sem Leskotová, potom čo vám ešte poviem, Siska. Teraz to väčšinou beží na Prima Krimi, tam pozerám. No. Takže ono vyslovene jeden kanál je taký, ktorý sledujete najčastejšie, ktorý sa venuje tomuto žánru. No, je tie aj Skenky ako to česká, potom tá, ono je Black a, no, jak sa povie, Whiteku. No. Tak, ale väčšinou na Prima Krimi, to sledujem. Či sledujete televízor? Ako často? Alebo sledujete už aj na internete nejaké programy? Ja internet nemám, ja som už, no, nie, televízora. Aj panorámu pozerám, ale nie. No ďakujeme. A čo taký iný žáner pozeráte najradšej, najčastejšie v tom televízore? Väčšinou správy nejaké také... Väčšinou správy nič také zvláštne by som... Nejaké seriály, niečo také vyslovene vaše obľúbené? Nie, tak nemám od seriály. Takže asi veľa času nevysedávate pred tým televízorom, že? No, však dôchodca má čas, tak... Iba večer, teda keď idú správy, tak už o 7. No, o 7 ja potom zaspím a už potom je. Dobre. Prevláda u vás pozeranie televízie, alebo ste už viac menej na internete, že si niečo také sledujete? Na internete, asi. Skôr na internete. Ako často trávite ten čas na internete? Alebo aký žáner pozeráte, čo také najradšej sledujete? Tak rôzne, ale veľa na internete asi nie, lebo teraz škola veľmi hlavná, podstatná. A tak všeobecne. Tak na internete väčšinou YouTube, hudbu, alebo potom filmy, sem tam správy. Takže už je to u vás také, že vôbec tá televízia išla do úzadia a viac si na tom internete? Áno. Dá sa povedať tak. No a seriály, väčšinou dá sa aj archív nájsť, je takéto niečo. Aký žáner tých seriálov? Máte nejaký vyhranený? Sú to nejaké romantické, alebo nejaké akčné krímy? Viete, myslím ten žáner. Skôr také komédie, vtipné a tak. Tiež takisto nejaké romantické možno niekedy komédie. Jasne. Aký žáner máte taký obľúbený? Že čo je vaše obľúbené? Čo pozeráte?
správy, naše aj svetové, kultúru, zo športu správy, našich slovenských športovcov veľmi rada. Koľko tak času asi strávite zhruba denne za tým počítačom alebo za mobilom, keď sledujete? Snažím sa to korigovať. Nie veľa. Tak maximálne do hodiny. Tak to je ešte celkom dobré, lebo niektorí naozaj, že idem si na hodinu pozrieť a som tam asi 4 hodiny. Nie, ja si to sledujem. Pozeráte televíziu alebo už viacej internet, lebo doba ide, viete ako... Televíziu, viac menej. Čo také najčastejšie pozeráte? Aký žáner máte obľúbený alebo čo je také vaše? No tak ja mám žáner taký, že napríklad priatelia, no a potom, ako by som povedal, čo tam rybárske, o rybách, lebo som rybár, rybárska stráž a inšie. No televízne noviny samozrejme, čo je vo svete nové, tak sa najedujem troška a tak ďalej. A koľko asi tak času zvyknete tráviť pred tým televízorom denne? Tak, no večer pozerám od 8 do tej 10. Si to pipnem a potom tak. To máte taký pravidelný rituál asi. Rituál, hej. No asi, ak ste spomínali tie vaše aj naučné, že sa niečo naučíte, ale asi aj zrelaxujete pri tom televízore. Rybárske, ako ja použijem, to je môj život. Rybičky a také, lebo som rybár, ako hovorím, a to je krásna ona záľuba. A slúžia tie programy k niečomu, že možno čo ste nevedeli, že sa niečo naučiť? Hej, 100%. Lebo darmo mám ja už 62 ročník, no tak nemám 20 rokov ako inou, ale už mám troška. No. A čo internet? To ma nezaujíma. Tak ste za tie tradičné asi médiá stále. Klasika, rozumiete ma, kadejaké one...